Ahojte priatelia, tak sa nám tá svadobná sezóna pomaličky, ale isto začína. My sme teda ešte s chalanmi svadbu nehrali, ale už máme za sebou nejaké tie oslavy. Hrali sme na Skalitom, na Rakovej, v Turzovke. No a čo nevidieť, je tu prvá svadba sezóny. A u mňa už sa stáva možno takým rituálom alebo takým zvykom, že pred tou svadobnou sezónou, kým to všetko začne, lebo naozaj máme toho veľa, a skončíme vždy až na jeseň alebo krátko pred Vianocami, pred adventom, takže si niekam idem oddychnúť. No a ja som si práve zvolil na túto svadobnú sezónu alebo na tento začiatok hotel Crystal Mountain vo Visle. Ale práve teraz sa nachádzam na polceste pred Vislou, pred týmto nádherným kostolom. Chcel som vám ho natočiť ešte predtým, ako sa dostanem do Visly. A je to vlastne drevený kostol zo 17. storočia, ktorý tu bol presunutý okolo roku 1957. Poďte so mnou do Visly a ak niekedy budete rozmýšľať aj vy, že sa vo Visle zastavíte alebo ubytujete, alebo len tak sa pôjdete okúpať, tak sa tu určite zastavte. Je to naozaj veľmi pekná stavba. Ja to mám odo mňa z domu do Visly naozaj naskok. Cesta trvá približne nejakých 40 minút. Je to 30 km, len sú to takéto serpentiny, takže sa nedá ísť rýchlo. A prečo to nevyužiť? Áno, mohol by som ostať spať aj doma, že ísť si len vychutnať wellness, ale pozor, v hoteli, v ktorom sa idem ubytovať, sa práve iba čisto na wellness ísť nedá. Musíte tam byť ubytovaní, aby ste si mohli užiť tieto wellness služby. No a poznáte to už, keď ste v takom zariadení, tak si užijete aj tie raňajky, aj tú večeru a všetko to obskakovanie, naozaj je to 5 hviezda. Nebol som tam ešte, veľmi sa na to teším a som zvedavý, čo poviete na túto recenziu. Skoro vždy, keď sme vo Visle boli predtým, alebo keď som bol predtým vo Visle ja, tak sme sa išli buď iba niekam okúpať, napríklad do hotela Golé Biesky, ktorý je teda už o mnoho starší ako hotel Crystal, do ktorého ideme, lebo ten je otvorený až od roku 2021 cez koronu, takže to respektíve nový hotel. No ale nikdy sme sa nedostavili v centre Visly, kde sú takáto promenáda, pretože Visla je aspoň pre mňa také kúpeľné mesto. A je tu veľa lyžiarských stredisk, je tu skokanský mostík a samozrejme vo Visle na promenáde nesmú chýbať domáce výrobky, syry, magnetky, hračky pre deti. No a niečo, čo si kúpite domov, aby ste neprišli domov s prázdnou. Takéto malé obchodíky, samozrejme zmrzlina nesmie chýbať. Že by prvá tento rok u mňa, aj keď ja som v poslednej dobe alebo v posledných rokoch nie moc úplne milovník zmrzliny, pretože to šlo tak strašne hore všetko, že už si ju len tak z trucu nedávam. Toto je zrejme nejaké hlavné námestie vo Visle. Viem o tom, že to pódium je tu celoročne, lebo keď sme tu raz boli predtým, tak sa tu organizoval nejaký beh. No a tuto môžete vidieť skokanské mostíky, ruské kolo a lyžiarsky vlek. Ešte som vám chcel ukázať tento architektonický skvost, ale naozaj netuším, že čo to je. Budem sa to snažiť zistiť, snáď tu bude niečo, nejaká... Toto ale nie je o tej budove. Možno, že je to pamätník, lebo je tu aj busta. Ale ja tu vidím nejaké sedačky, takže to bude asi nejaký amfiteáter. No, že vybehneme hore. No a pozrite na to, je to skutočne amfiteáter. Takýto krytý, z boku je to otvorené. Prečo nie mať v meste, v centre mesta niečo takéto celoročne? Nemusíte to stavať. Aj to vyzerá zaujímavo, tá celá konštrukcia oceľová. Takže amfiteáter Stanislava Hadiny vo Visle. No a musím povedať, že tu sme ešte nevystupovali. Ale možno raz. A tam je to ruské kolo, čo sme videli pred malou chvíľou. Pecka, akože. Z tohoto som celkom unesený. Vyzerá to dobre. Zrejme v tomto amfiteátri má domov nejaký folklórny detský súbor. Pretože ak počujete, takže aj trocha folklóru. Teraz vám dám jednu nesúťažnú otázku. Aká rieka preteká mestom Visla? Napíšte dole do komentára, myslím, že je to jasné. A tu zase nejaký akvapark, aha. No veru, je tu čo robiť v tej Visle.
človek sa tu určite nenudí. A ten turistický ruch sa tu buduje určite z mesiaca na mesiac, nie že z roka na rok. No marne, keď sa chce, tak ide všetko, že? Takže zatiaľ toľko z centra Visly. Ja idem pomaličky ku autu a idem sa toľko ponáhľať, lebo som zaparkoval tak blbo a bojím sa, že aby som nedostal papuču, ale to fakt v Poľsku dostať nechcem. Dostať tú pokutu. Ja usednem v aute, pokutu som nedostal, chvala Bohu, ale neriskujte to. Keď pôjdete do Visly, radšej si poriešte to parkovanie. Aj keď je to tu strašne náročné, stiahol som si 2 aplikácie, aby som nemusel riskovať. Vôbec som sa akože nevedel v tom orientovať. Čiže som to riskol, nedostal som pokutu, stojím tu tak kdesi vedľa cesty, ale dajte si na to pozor. Neberte si zo mňa príklad. Tak a už sme tu. Crystal Mountain, Visla. Joj, teším sa, strašne teším. Výhľad na celú Vislu dole a to si ukážeme z balkónu. Hotel Crystal, vyzerá ako krystál zasadený do hory Bukova, preto sa volá Crystal. Taký malý fanfektik. Tak ja som si auto nechal trochu nižšie. Tu už ideme. Zrejme aj pána konciaša. No. A kde je vchod na recepciu? Tu. Odpadnete, keď to uvidíte prvýkrát. Lebo mňa to veľmi prekvapilo, keď som tu bol poprvé. Iba tak na kávu, samozrejme. Neubytovaný. Pozrite na tú recepciu. No. Tak ja už idem takto ovešaný na 8. poschode. To by malo byť s pekným výhľadom, dúfam. Ale tu asi nie som úplne správne. Tu je nejaká konferencia, to si musím ešte raz pozrieť. No, dal som 8 a mám tam svoje číslo izby, takže snáď budem dobre. No, ja vám to chcem ukázať takto, lebo tam je tá konferencia na tej chodbe a bolo to teda tam, dobre som vystúpil. No a poďme sa pozrieť na izbu. Tak, pozrieme na to. Tu je šatník, odkladacia miestnosť, alebo vešiaky, tu som si mohol dať inak tú vestu, ja som si to zavesil vedľa, no nevadí. Tu je skriňa, župan, safe. No a samozrejme veci, ktoré nemôžu v 5-hviezdičkovom hoteli chýbať. No a ja už som teda sa zložil trochu tu do tejto skrine a veľmi ma potešila žehlička, žehliaca doska. To nám často chýba, keď chodíme hrávať, že sme niekde ubytovaní a chceme si vyžehliť košele. Tak to väčšinou v hoteloch nie je. No asi si vyberáme lacné hotely. A takto vyzerá samotná izba. Pozrite na to. Krása. Teším sa. Tu je kanvica, káva Julius Mail. Dozvedel som sa nedávno, že to nie je talianská káva, ale rakúska. A čo nám tu ponúkajú? Čajík. A nejaká rozpustná káva, no. To si dáme asi radšej dole. Keď už sme tu, tak si dáme presko, že? Takáto krásna obrazovka. Večer snad Netflix. Pracovný stolík, ten dnes využijem, pretože ma večer čaká ešte videohovor s jednou nevestou ohľadom svadby budúci rok. No a poďme pozrieť na balkón, na to som sa tešil asi najviac. Tak, výnimočnosť tohto hotela spočíva v tom, že každý balkón má takýto krásny výhľad. Je to situované naozaj tak. Som dostal taký mini infarkt. Počujete, čo robí taká chlička, keď som sa tu oprel a sa to zosunulo podo mnou. No a pozrime, tu je aj swimming pool. A normálne sa mi točí hlava, keď sa pozriem dole. Je to dosť výška. No keby mi tam spadne mobil, by som nebol nadšený. Tam sedia ľudia, tak to nechcem moc kamerovať. No a aký mám teraz plán? Idem sa čo najrychlejšie vyzliesť, dať do župana a idem dole užiť si wellness. Na to sa teším, potom mám večeru a potom o 6. ma čaká ten videohovor. Tak sa teším. Užívajte video, dúfam, že sa vám páči. Premýšľam ešte, že či zobrať dole mobil a natočiť tam to spáčko. Je to také dosť ošemetné. Keby tam neboli ľudia, tak ho tam vezmem. Ale myslím si, že o tejto hodine práve tam ľudia budú 4:45, pretože sa to nepatrí natáčať cudzích ľudí. Nikdy neviete, kto je s kým, oficiálne, neoficiálne.
v hviezdičkovom hoteli, že? Mne teraz napadlo, že som vám zabudol natočiť ešte jednu veľmi dôležitú vec a to je kúpeľňa. Na to som sa tešil asi, no dobre, asi nie že najviac, ale je to veľmi dôležitá súčasť izby. No, tak poďme sa pozrieť do kúpeľne. No, tak, kúpeľňa, jožiš, to vyzerá krásne. No a je tu sprchový kút. Bože, tak ten si užijem, lebo ja mám doma vaňu a ja som skôr zastanca sprchových kútov. Pretože vo vani sa sprchujem strašne dlho. No a ten kút je pre mňa efektívnejší. A čo nám tu ponúkajú? Quality kit. Takže Quality kit obsahuje vatové tyčinky a tampónik. Tam je aj osobná váha dokonca, pozrime. A sušiť na vlasy. Čiže fén, no pekne. Takže kúpeľňa za mňa úplne super. Teším sa už keď sa pôjdem sprchovať potom v spáčku, potom v wellnesse. Sú zlatí, že nám tu dali aj takúto minerálku. Ja mám dve, pretože je to izba pre dvoch, ale ja som sám. A smedný teda nebudem. To ma teší, lebo však minerálka tiež nebýva často na hoteloch. Tak, županík sedí ako uliatý a húra do spačka, telefón zamykam do sejfu. Inak je dosť veľký, musím pochváliť, že aj keď si tam chcete dať napríklad notebook, ja som si musel zobrať so sebou, nevidno ho tam, ale je tu, sa vám tam v pohode zmestí. Tak už som po wellnesse, osprchovaný, vykúpaný a môžeme ísť na večeru. Teda ja som vám priznal, že už som tam bol, ale chcem vám ukázať, ako to tam vyzerá, čo všetko je na výber a je tam toho naozaj požehnanie. Aj keď musím povedať, že už som videl alebo zažil hotely, kde bolo o mnoho toho viacej, ale v hlavnej sezóne. Teraz sezóna v podstate iba začína, je 13. apríla. Čiže sa to iba všetko rozbehne. Poďme na to. Tak a pritom nechcem rozprávať moc nahlas, lebo tu ešte niektorí ľudia večerajú. Ale tu je bar, kde si môžete objednať niečo na zápitok ku večeri. No a zoberiem to z kraja. To vyzerá skoro raňajkovo, ja viem, ale ako dezert a pre deti super. Toto som mal, je to nejaký citrónový krém a bolo to fakt dobré. Ovocie. Ďalej tu máme niečo sladké pre deti. Zaujímavé, že to je rovno pri kuracích stripsoch, že? Tu máme polievočku. Čiže vývar, môžete si ho namiešať ako chcete. Zákusky. Toto som tu nevidel, keď som tu bol na večeri. Asi by som sa mal viacej obzerať. No a samozrejme zase nejaké čaje. Ak to chce, tak káva, cappuccino. Ďalej je tu samozrejme pečivo. Môžete si dať či už žemľu, alebo chlieb ku pečivku. Škvarková pomazanka, to bola dobrá. Tu som skúšal. Uhorky, niečo fit. A zase nejaké slané jednohúbky. Salám, syry a ďalšie ovocie. A posledný ostrovček, pri ktorom som mal asi začať. A už je to tu prázdnejšie, lebo už pomaly večera končí o 15 minút. Tak je tu hovädzie, kuskus. Toto som nepreložil, čo to je, ale neskúšal som to. Asi zrejme ryba. Červená repa, roláda, zemiačiky, zeleninka a pyrohy. Toto bolo najlepšie asi, čo som skúšal zo všetkého. Tie pyrohy boli úplne že mega. A zase nejaké šaláty, žltý melón s olivami, s rukolou. Celerový šalát, ten bol tiež veľmi dobrý, s orechami, s rozenkami, ten mi chutil. Kapusta, tuto zase nejaká ryba, ďalšie šaláty, zelenina, omáčky. No myslím, že by si vybral asi každý. No a samozrejme po večeri nech dobre vytraví pivko, ale dal som si Heineken, pretože je to tiež nič moc, ale oproti tým poľským pivam je to asi lepšie. Tak na zdravie. Ja vám ukážem ešte ten výhľad.
pri ktorom si dneska vychutnám pivko. Takýto krásny výhľad dole do Visly. Zaostrilo mi to, toto sú všetko balkóny po bokoch. Tak ja už som na izbe po malom občerstvení a poďme sa pozrieť teraz na ten výhľad. Som strašne zvedavý, ako to bude vyzerať. Čo tam bude vidno všetko. No, tak zatiaľ výhľad je krásny síce, ale nič špeciálne. Akurát tam je niečo zaujímavé. Počkajte, nech sa mi to zaostrí, ja vám to približím. Neviem, či je to nejaký hotel zase, alebo niečo také farebné. Viem, že tam ide lanovka hore. A ja musím stať na mieste, lebo táto kachlička, keď tu stanem v noci na to, tak pobudím celý hotel. A ten bazén vyzerá mega, keď svieti takto večer. Toč Nočná Visla a hotel Crystal Mountain so skoro 500 izbami. Toto je iba jeden blok, ešte sú ďalšie dva. A čo ďalej? Je o 10:30. Ešte by sa tu dalo urobiť alebo pozrieť pár vecí. Je tu napríklad fitko. Po takej večeri sa mi do toho moc nechce. A je tu, čo som tu videl. Je tu niečo ako herňa pre deti, kde sú hracie automaty, ale také arkadové hry. Žiadne šťukačky ako vo Vegas. Pozor na to. A je tu ešte nejaká detská herňa. A je to otvorené do 11, ale moc sa mi tam potom nechce. Ja som dneska celkom unavený, lebo som stával už okolo 6 ráno. Čiže neviem, možno, že sa pôjdem len tak dole pozrieť na recepciu a uvidieť, pokochať sa hotelom ešte, čo tu objavím, dať si možno niečo dobré ešte dole v lobby bare. Uvidíme. Tak, ešte som išiel pozrieť do toho fitka, ako to tu vyzerá. Dobre, že som šiel, lebo je to tu prázdne. A aspoň to môžem natočiť. Nehovorím, že idem cvičiť. Tu je voda. Tu sú nejaké základné stroje. Neviem, ja do fitka moc nechodím, takže neviem. Tu sú bežace, kardio stroje. Tu sú uteráky. Za mňa tu toho moc nie je, ale na také základné cviky podľa mňa dostačujúce. Ale nič teda special, nič extra. Celý môj komentár k fitku. Ale možno ráno, že by som to tu šiel poskúšať. Ale iba možno. Pretože check-out o 11:00 a to radšej vyskúšam ešte zase nejaké sauny. Je tu ešte tá izba pre deti, vlastne nejaký ten zábavný park. Ale bol som tam len nakúknúť, sú tam iba nejaké guličky a šmykľavky a takto, takže to sa ma moc netýka a nechcem tam ani chodiť, ani kamerovať, ani fotiť radšej. A je tu ešte tá arcade room, tak idem pozrieť tam, ako to vyzerá tam. A toto je svitka. Tak, fanzone. Bez zvierat samozrejme, čo by to robili psi. Ale počujem tam nejaké hlasy, tak radšej nejdem kamerovať teraz. Tento hokej, aspoň myslím, že to je hokej. No nie, dobre. Nejaký pong, sakra, nemám si to tu s kým zahrať. Tak to by sa celkom dal zabiť nejaký čas. No neviem vôbec, jak to funguje. Tak funguje to vraj tak, že keď zlomíte nejaký rekord v nejakej hre, tak dostanete taký nejaký žetoník papierový, kde si ho tu môžete vytlačiť a za to dostanete za odmenu nejakého plíšaka. Taká motivácia pre vaše deti, naučiť ich poriadne gambliť. Pozrite, takéto hračky neboli, keď sme boli my mali. Teda aspoň ja som žiadne také nezažil. Úplne vidím, ako by som to drtil. Pum, pum. Detský sen. A to je ten hokej. Keby je tam niekto, tak zahráme. Dobre, tak toto je asi vrchol. Tu si sadkáte a môžete zabíjať čas, koľko len chcete. To by som aj skúsil, len to je všetko pre dvoch. To je ešte basketbal, alebo čo to je? Basketbal asi nie, tam vlastne loptičkami tráfate nejaké príšery. Tu dokonca voda strieka z toho, pozrite.
Ďalšia sranda. Akože strašne friendly hotel pre deti. Tu keby chcete ísť, akože sú tu aj také miesta, kde sa dá zašiť len tak, že vo dvojici. Keby ste tu s manželkou, s priateľkou, tak sú tu aj také zašivárne ako napríklad Blackpool, kde je vlastne miesto iba pre dospelých, tam deti nesmú. A tiché zóny, sauny a podobne. Ale pre tie deti je tu toho asi o mnoho viacej. Tak to bolo všetko z tej fanzóny. Fanzóna, fitko a ešte je tu jedna taká miestnosť, kde sú, myslím, Xboxy a niečo také. A tam som videl teda o mnoho viacej detí ako tu, lebo tu sa hralo iba jedno. A bolo tam asi viacej dospelých ako detí, zvedavých dospelých. A tuto je tá game room. Nakúkneme aj tam. Tam nechcem moc natáčať, pretože tam hrajú tiež dospelí, aj so svojimi deckami, ale zdá sa, že to tých dospelých baví viacej, ak deti tam len lozia po sedačkách, po gaučoch. No neviem, čo poviete. Na konci videa vám poviem cenu, koľko som platil za jednu noc v tomto hoteli. Vidíte, čo v tom všetko je. Akože je to tu fakt luxusné a to som ešte nekameroval ten wellness. Tam je niekoľko výriviek vnútorných, vonkajší bazén, vnútorné bazény, pre deti bazény, plavecké bazény. Je tu fakt to strašne veľa. Ale tá cena je fakt, že dosť veľká. Po chodbách tu lozia takéto vysavače robotické. Tento sa zrejme zrovna nabíja. Tak čo? Teraz by som to zakončil lobby barom a potom si pôjdem užívať izbu len sám pre seba, vystrieť sa na posteľ a poriadne sa vyspať. Pretože tam tie matrace vyzerajú fakt luxusne a dúfam, že sa vyspím poriadne. Tak recepcia je na 7 a ja bývam na 8. A to si myslel, že neviem, jak som vysoko. Respektíve ja som vysoko, ten hotel je celkom vysoký. A vlastne nado mnou už je iba jedno poschodie. Však ste videli výhľad z balkóna. Fakt som myslel, že som vyššie na to recepciou. Ľudia, tak teraz sa trošku bojím. Piętro drugie. Ja sa snažím zase privolať tento výťah vedľajší. A stále sa mi otvorí tento. No. A túto 7 nereaguje. A ja potrebujem ísť na 7. Teraz som na 5, lebo 6 zmačknúť nešla. No nič, ja idem asi výťahom v 5-hviezdičkovom hoteli. Či po schodoch som chcel povedať. Ale pozor, skúsim dať 9 a 9 reaguje. Tak ideme úplne hore. Tak ja som sa to nakoniec rozhodol vyriešiť tými schodami, lebo to by som sa nedostal. Ja neviem, na tej 7, či tam majú otvorený výťah, alebo dvere, alebo niečo. Absolútne sa nedá. Teraz som na 8, jedno ešte o jedno a som na vytúženej 7. A potom na 8 asi po schodoch. Že by sme šli ešte von. No a tu môžeme vidieť Hotel Crystal z Lega, postavený takýto model. Tu sme prišli, vlastne touto cestou, tu je recepcia. Tu som chádzal. Tak, a vyzerá to naozaj ako kryštál zasadený v hore, preto sa to volá Hotel Crystal, ako som vysvetľoval. No, tak ešte vonku, pred recepciou, taký krásny nápis Crystal Mountain, 5 hviezdičiek. No a kto iný by tu mal mať reklamu ako nie Mercedes. A tuto sa chcem ísť ešte pozrieť dovnútra, do toho lobby baru. Tam ešte niečo vyskúšame, pozrieme ceny. No je to fakt nádherné. Kus luxusu proste, zasadený v Beskydských horách. Tak v lobby bare si určite niečo vyberieme, ale kolate to už nebudú, ani táto mega Pavlovka. A možno by sme si mohli vypočuť živú hudbu, ale pochybujem, že tu niekto bude hrať na to dneska. Ja už to prišlo, takáto šmakocina. A je to presne tento drink. No, Black Rabbit Fizz, Johnny Walker. A tak, nedajte si raz za čas, že? Niečo lepšie ako pivo. No a také sú tu ceny. Pohár vína, šumivého, 38 zlotých.
A nechce sa mi to prerátavať na eura, že koľko to je. Tak vychádza to nejakých 4,5 zlotých na 1 euro. Nie je to až tak hrozné, no. Veď, ako hovorím, raz za čas. Sladké, ale tiež silné. Na zdravé, no a neuzvoní zase telefón? Zase nejaká oslava, predpokladám. Je pravdu, dostali sme pozvanku na Mafia Fest, ale nemám tu diaru seba a bojím sa, že to tam je obsadené, pretože akcie máme do konca septembra. No, uvidíme. Pozrieme, zistíme. Späť na izbu. Ja už idem späť na izbu, nemusel som ísť pešo. A tu to ešte žije. Tu je konferencia alebo niečo také. Toto moc nechcem točiť. Možno, že iba takto, keď prejdem, že to bude také nenápadné. No, uvidíme. Nejdem točiť. No musel som sa zaseknúť v polovici vety, lebo tam robili rozhovor zrejme do telky. No, takto keby natočím v pozadí ešte takto s mobilom v tejto košeľke mojej testovateľskej. Ale dobre, už som skoro na izbe. A to bolo všetko z dnešného dňa. A ja sa s vami lúčim. Idem si ľahnúť na tú parádnu posteľ. Ešte vám možno ukážem tie matrace, aké sú veľké. A vidíme sa ráno na raňajkách možno. Som zvedavý, aké budú. No ak budú tak bohaté, jak tá večera, tak sa teším. No, teším sa, veď určite budú. A tá posteľ. A na tú madrac. To je riadna. Takéto to mám rád, keď je tvrdá a takáto veľká, široká. A celá posteľ len pre seba. Tak teda dobrú noc. A dobré ránko. Slnečko nám zatiaľ nevyšlo, ale tak výhľad stále ostal. No, a čo ideme robiť? Poďme sa pozrieť von. Inak, čo som včera točil, no, tak to vyzerá, že to je nejaká stezka alebo chodník korunami stromov. Nemôžem povedať, že by som sa vyspal úplne dobre, ale to nevadí. No, nespal som dlho, pretože som išiel spať okolo 12:30. Teraz hurá na raňajky a ešte si užiť aspoň na hodinku wellness. Tak, sme na raňajkách. Je tu nejaká ovsená kaša na začiatok. Nejaké nápoje, teplé mlieko. Wafle, palacinky. A opäť vedľa palaciniek nejaké slané palacinky. No a tu si to môžete ešte pokvapkať nutelou. Tu sú medíky, jogurt a nejaké džemiky. Jogurtový nápoj, jogurty. No pozrite, boli by ste si nedali toto na raňajky ráno ku kave. No ale až ako sladkú bodku, ešte poďme na niečo slané pozrieť. Toto vyzerá veľmi zaujímavo, ale neviem čo to je. Sakšuka v zapekacích miskách. Ale neviem čo je sakšuka. Nejaké šampiňóny, opekaná zelenina. Tu je nejaký mix klobásky, syra a zemiakov. Samozrejme vajíčka nesmú chýbať. Slanina, tuto nejaké párky, asi idú doplňať práve. Ďalej tu máme údené ryby, nejaká rybia pasta, syrová roláda, potom tvarohová pomazanka, vajíčková pomazanka, samotné vajíčka, aby sme mali bielkoviny, no a klasické beskydské korbáčiky a nakrájané oštiepky. Syr, hrozienko, nivu, nejaké udené salámy a ďalej udeniny. Ak to chce, tak ešte pán kuchár urobí vaječnicu zvlášť. Alebo teda omeletu, no, aby sme hovorili pekne po slovensky. Potom nejaké ovocičko, banány, hrušky, jablka, slivky, mandarinky. Zdravý nápoj, tento bol fakt dobrý, citrónový. A čistá voda a zase si môžete vybrať nejaký džús, jablkový, pomarančový, višňový alebo vodu. Aby toho nebolo málo, tak ešte krájané ovoce, ananás, pomaranče, nejaký ovocný mix
melóny, žlté, červené, vodové a ešte niečo sladké, kukavé. No je tu toho naozaj dosť a to ešte stále nie sme na konci. Ďalej máme na výber nejaké sušené paradajky, tuniak, zase nejaká zelenina, kukurica, sír, ďalšie síry, potom nejaké sušenky, tie tu boli aj včera na večeri, škvarková pomazanka a nejaký špenatový šalátik, zemiakový šalát na raňajky, no to by som si asi nedal. A potom nejaké cestoviny, cestovinový šalát, ďalšie síry, pašteta, toto vyzerá ako nejaká huspenina alebo mäso v aspiku a ďalšia zelenina. A inak je tu aj nejaká polievka, polievku som tu videl tiež, tak sa poďme ešte pozrieť, akú polievku si môžeme dať na raňajky. Po poľsky žurek a je to kyslá polievka. Tak je to tu asi pre tých, čo trošku prebrali večer. Tak polievočka určite spraví ráno. Tu máme hriankovač, zase nejaké chlebiky, bagetky, čo len chcete. Masielka, a tak to je samozrejme zase na každom hoteli. Tu už nám doplnili tie parky, tie vyzerajú dobre. A toto je nejaká špenatová brusketa. To bolo z raňajok všetko. Ja si dám ešte túto ovocnú bombu. Na dobré ránko, na zdravie. A ešte si môžeme ukázať cereálie. Samozrejme, a tak to je tiež na každých hotelových raňajkách. Granola a sušené ovocie. V mlieku, do jogurtu. Tak čo poviete, vedeli by ste si vybrať? Ja myslím, že určite. No, raňajky sú tam, ešte tu je nejaký ruch, nejaké krabice sú tu po chodbe. Ale to kvôli tomu, že tu bola včera tá konferencia alebo nejaká firemná akcia, tak to tu ešte spratávajú, dávajú dokopy. No ja idem naspäť na izbu, idem si dať ešte župan a mám 2 hodiny do check-outu, takže si idem ešte užiť posledné chvíle wellnessu a v piatok a v sobotu zase hráme. Čiže pojem pekne oddychnutý na akciu. Sice je dneska iba útorok, ale aj tak to v človeku ešte nejaký čas ostane taký príjemný zážitok z takéhoto krásneho hotela. Tak pobyt je na konci, už som odubytovaný, osprchovaný, po wellnesse ešte som si ho užil a teraz neviem, či už idem domov, alebo ešte kde si čo si pozrieť. Každopádne je to tu fakt super, odporúčam a cenu si povieme o chvíľučku, koľko to stalo. O chvíľočku, tak slnečko nám vyšlo, joj, to sa teším. Taká nálepka na to, že odchádzam. Tak nakoniec som sa zastavil ešte opäť v centre Visly v reštaurácii Tuto, pizza, pasta, salát. Tam už som netočil, lebo tam už som nebol sám a dal som si výbornú pomodorovú polievku, čiže paradajkovú, rajčinovú. Bola to fakt asi druhá najlepšia paradajková polievka, ktorú som kedy jedol. Prvú som mal, že prvú najlepšiu kedysi dávno v Žiline v Tesku, keď tam bola tá reštaurácia ešte. Ona tam už je, ale myslím, že už zmenili majiteľa a bola fakt, že výborná. Táto bola tiež úžasná, ale zaradil by som ju na druhé miesto mojich paradajkových polievok, pretože tie milujem úplne zo všetkých najviac, čo sa týka polievok. A mal som potom ešte domáce cestoviny, robia si ich tam priamo v reštaurácii, mal som ravioli, tiež veľmi dobré. A aby som nezabudol povedať, koľko ma stála jedna noc v hoteli Krystal, ktorý sa nachádza priamo tu na kopci, tu je, tak jedna noc s raňajkami 157 €, s tým, že máte neobmedzený vstup do wellnessu, na bazény, do saun, do tých herných miestností, ktoré som vám ukazoval. Ale dokupoval som si ešte tú večeru. Tá večera nebola v cene, tam som si myslel, že to je v cene, ale nebolo to. A tá stala nejakých 30 €, ešte navyše. Takže 157 plus 30. Ale sa to podľa mňa oplatilo, pretože keď si zoberiete, že by ste šli niekde v centre na večeru a máte fakt, že neobmedzené množstvo jedla, môžete zjesť koľko chcete, vypiť toho koľko chcete, čo sa týka nealka a kávy. Takže za mňa celkom v pohode cena ešte.
A čo sa týka parkovania, ja som teda parkovanie neplatil, pretože sa platí parkovisko vo vnútri, v hoteli. A keď chcete parkovať zadarmo, tak dole pod hotelom je také parkovisko, také štyrkové, je to síce vonku, nie je to stražené, nie sú tam kamery, ale je to zadarmo a už sa mi nechceli vyhadzovať ďalšie peniaze za platené parkovisko vo vnútri hotela. Dobre. No a týmto by som teda video ukončil opäť takto vo Visle na promenáde. Dúfam, že sa vám video páčilo, zanechajte like, kľudne nechajte nejaký komentár. No a prosím vás o odber tohto kanála, pretože toto bola iba taká malá odnož, iba tak trošku nejaký odskok od toho, čo príde a čo bolo, čo sa týka oslav a svadeb. Tak ostaňte naladení, dajte odber a teším sa, kedy sa stretneme pri ďalšom videu, už teda so svadobnou a heligonkárskou tematikou. Ahojte.